Snežnice trvalo, snežnice. Kurva, toto mám zaraz dole. Ale ako tréning na 8000 je to dobré. Vole. 4-krát stojíš na mieste. Si domácu dobu. No, táto je paráda. A šmíkať sa dole, no. Chlapík na premietaní. To máte piesok všade, aj za predkoškou. Tak toto je paráda. No, tak hovorí. To je ono. A to nezasype tie spodné kempy? Ten piesok? To sa rozfúka asi, nie? Milo, tréning na 8000. Tak toto je paráda. No a nemusíme ísť ani na Saharu. Tak toto je... To som ja komu dneska smerám. No. Budeme preberať, no. Vieš čo by to bolo, tej asi dneska nakúpiť sítka.